Na Liptove v obci Kráľova Lehota sme objavili skutočný poklad mladého človeka, nadšenca ľudového remesla, ktorý má úctu k tradíciám a dokáže sám vyrábať textilné výrobky tak, ako to kedysi robili naši predkovia. A nebráni mu v tom ani jeho zdravotný handicap. Michal Lorenčík ukazuje celému svetu, ako sa dajú prekročiť vlastné hranice. On mal od malička záľuby v týchto nitkách, v nejaké špagaty naťahoval. Niečo stále proste zmotával a bavilo ho to od mala. Takže my sme nevedeli, v čom to tkvie, čo to on vlastne má, čo by chcel s tým robiť. Miško bol také zvláštne dieťa, už od malička vlastne sme to zistili, že je taký hyperaktívny a že má nejaké také iné záujmy ako ostatné deti. A tým, že mu potvrdili diagnózu, tú, ktorú mu potvrdili, že má tam to mentálne postihnutie, tak potom sme vlastne museli riešiť nejaké také jeho zameranie, že nebude to len tak s ním, ako s klasickým dieťaťom. A záľuba v nitkách Michala drží stále. Mal to šťastie, že sa vyučil na špeciálnom odbornom učilišti v odbore textilná výroba tkáč a toho posunulo ďalej. Tam začínali s takýmito gobeliníkmi, robili tam veľmi také pekné práce, ktoré vlastne potom dávali si na výstavku a ďalej robili s tým, že to počívali niečím ako obliečky na vankúš alebo takéto veci a museli si pripraviť ten projekt, museli to farebné zladenie dodržať a tak. Čiže on bol v tomto veľmi zručný, bol najlepší v triede, vynikal. Toto mu nestačilo. Tieto gobeliníky, on sa potreboval aj doma niečím zase zaoberať. A keďže toto robil nám v škole a objavil doma krosná, staré, ktoré používala možno ešte mužová prastará mama, tak tie krosná sme rozložili a chcel na nich robiť. Jedna pani, ktorú sme sa nakoniec nejakým spôsobom dopatrali, tak ho to naučila snovať. V súčasnosti si mladý muž dokáže nite nasnovať sám a keď sme už pri tom, experimentuje aj s inými technikami. Pončo, ktorého hreje pri snovaní, si tiež vyrobil vlastnoručne. Podľa toho, aké si farby vyberem, či je to vlna alebo bavlnená niť, stará bavlnárskych závodov z textilky, čo bola, tak po tie si chodím do Ružomberka za pánom Talberom. On bol opravár, tkač. Ani ja som časom nevedel a začal som od 19 už. A od 17 sa venujem krosnám. Toto je výsledný produkt vlastne jeho snovania. On si musel pripraviť farebné nite, to už fantázia je na ňom, že aké farby tam použije. A tie farebné nite si nasnoval. Keď už dokončil to snovanie, aj tie rozmery alebo tie metre, tie pásma, to on vie presne. Keď to dokončí, tak potom to vlastne zvinie do takéhoto vrkoča. To je už ten výsledný produkt. A potom, keď je tento vrkoč takto pripravený, tak tento samotný sa naťahuje na tie krosná. Bola, kedy to robili 3 osoby, ale teraz to on vie sám spraviť. On je taký zázrak, že on si nejakým spôsobom vie sám poradiť. Navlečenie nití na krosná trvá celý jeden deň a potom už pod šikovnými Michalovými rukami vznikajú koberce rôznych farieb. Normálne koberec ako staré matiere tkali tu na dedinách a ľudia to po nich potom zdedili a vyvíjalo sa to ďalej. Tkáči boli najlepší zlatí a hovorilo sa, že tkáči by sa mali dožiť 100 rokov. On sa stále vracia k tej tradícii a vracia sa aj vďaka tomu, že si vie nájsť na internete tie staré zábery historické, ako voľakedy na dedinách tkali. A tak vďaka tomu sa aj naučil vlastne aj to snovanie, aj ten postup na tých krosnách. Celá família Michalovi pomáha pri zháňaní starých látok na výrobu kobercov. Tie je potrebné následne aj postrihať a zmotať, aby z nich mohol tkať. Ako hovorí Michalova mama, majú to už všade po celom dome. Keďže už sme boli zahltení kobercami, ktoré on si stále vymýšľal nejaké a nevedel, čo s tým, ani my sme nevedeli, tak nás napadlo posunúť to ďalej. V Liptovskom Hrádku je miestna akčná skupina Horný Liptov, ktorá vlastne združuje aj výrobcov regionálnych alebo takých remeselníkov, ktorí majú trošku o tom nejaké znalosti a my sme chceli posunúť tieto veci ďalej, tak sme zašli za nimi.
A tam sa Lorenčíkovci dozvedeli, že sa môže Michal so svojimi prácami uchádzať o značku Produkt Liptova. Tu získal na domáce tkané koberce a prestieranie na stôl. A ako tvrdí mamina, posunulo ho to ďalej a stále mu to ide lepšie a lepšie.